Vítaj na tejto vedenej meditácii na uvoľnenie a pokojný spánok. Ľahni si do postele, do svojej obľúbenej polohy a úplne sa uvoľni. Zatvor oči a zhlboka sa nadýchni nosom. Nádych. Precíť, ako čerstvý vzduch naplňa tvoje telo. A s výdychom nechaj odísť všetko napätie, všetky starosti dnešného dňa. Ešte raz hlboký nádych. Naplňaj sa pokojom a tichom. A výdych. Uvoľni všetko, čo už nepotrebuješ. Precíť, ako sa tvoje telo začína uvoľňovať. Tvoja tvár sa zjemňuje. Tvoje ramená klesajú o kúsok nižšie. Tvoj dých sa spomaľuje a prehlbuje. Dnes si urobila to najlepšie, čo si mohla. A teraz je deň na konci. Nie je už nič, čo musíš urobiť. Nič, čo musíš riešiť. Je čas odovzdať sa odpočinku. Teraz si predstav, že ležíš pod hviezdnou oblohou. Noc je tichá, pokojná, objímajúca. Cítiš svieži vzduch a jemný šepot vetra. A každá hviezda žiari mäkkým svetlom a pripomína ti, že všetko je v poriadku. Nechaj všetky myšlienky, ktoré ti možno ešte víria v hlave, rozplynúť sa v tomto nekonečnom nebi. Ako oblaky pomaly plynúce okolo. Nemusíš sa už ničoho držať, len sa odovzdaj pokoju tohto momentu.
než sa odovzdáš spánku, jemne si v mysli zopakuj: som v pokoji s týmto dnešným dňom. Nechávam odísť to, čo nemôžem ovplyvniť. Zaslúžim si odpočinok a pokoj. Precíť, ako je tvoje telo ľahšie, tvoja myseľ jasnejšia a tvoje srdce pokojnejšie. Ešte raz sa zhlboka nadýchni a jemne vydýchni. A dovoľ si upadnúť do hlbokého a pokojného spánku. Spí sladko, si milovaná a všetko je v poriadku. Dobrú noc, nádherná duša. Namaste.